Vždy 1. februárovú sobotu sa od minulého roku konajú dve spomienkové turistické podujatia. Prvým je lyžiarsky prechod zo závady pod Čiernym vrchom do Uhrovského podhradia, ktorý nesie pomenovanie memoriál Jana Kušniera. 17. ročníku však počasie neprijalo a pre nedostatok snehu skalní účastníci nechali bežky doma a zúčastnili sa 2. ročníka memoriálu na počesť Miroslava Kordoša. Ten spočíval v pešom turistickom výstupe na vrch Rokoš, vysoký 1010 metrov nad morom, nachádzajúci sa v Uhrovskej doline. Zastúpenie mala aj naša redakcia. Štartovali sme v Uhrovskom podhradí a na vrchol sme museli prejsť 5,9 kilometra a nastúpať 685 výškových metrov. Po Zengovú chatu v nadmorskej výške 570 metrov vedie trasa po asfalte a je nenáročná. Koľkýkrát idete hore? Prvý výstup? Odtiaľ začína strmšie stúpanie a od nejakých 650 metrov sa už začíname potiť. Keď už není toho snehu, aspoň sa brodíme v listu. Treba ešte nastúpať do sedla pod Rokošom na dĺžke 1 km 300 výškových metrov. Terén nie je rozmočený, ani keď pár dní dozadu pršalo. Od 750 metrov však prichádza komplikácia v podobe zľadovatenej prikryvky snehu. Ako to vyzerá hore? Je tam viac snehu? Nie, tak to isto. Trošku vyč, ale dosť hladu. Ťažko sa ide, pravda? Aj hmla je tam? Trasa bola dobre značená modrou turistickou značkou, ktorá sa v sedle pod Rokošom napája na hrebeňovú červenú smerujúcu na sever. 20 minút na Rokoš od sedla. Môžeme ísť. Skúsení turisti boli pripravení a obuli si tzv. Mačky. My sme to zvládli aj bez nich a sem tam sme sa i pošmíkali. Tak ste dobre vybavení. Dobrali ste si palice, mačky. Tak ide to fajn, sa nešmíka, že? Samotný vrchol sa zahalil do miernej hmly. Stretli sme tu nielen účastníkov z bánovskej strany, ale aj z tej prievidskej. No ako sa vám šlapalo hore? Z ktorej strany ste prišli? Výborne, od Nitranských Súšian. Keďže bolo veterno, dlho sme sa ani my na vrchole nezdržiavali. Zašli sme k nedalekému krížu a pamätníku, odkiaľ sú krásne výhľady na Bánovce, mohylu na Jankovom vršku i Uhrovský hrad. Práve na túto našu najbližšiu obnovovanú zrúcaninu viedla druhá turistická trasa z Uhrovského podhradia. V rámci memoriálu ju pridali organizátori z klubu slovenských turistov v Bánovciach. Išlo o menej náročnú 3-kilometrovú variantu v porovnaní s tou takmer 12-kilometrovou tam i späť na Rokoš. Podľa slov predsedu KST Bánovce nad Bebravou Mariana Chovanca bolo odovzdaných 67 účastníckych listov. V Uhrovskom podhradí sa v rovnakom termíne konali fašiangové oslavy, takže bolo veselo. K tradícii tohto podujatia patrí i úctenie a pripomenutie si pamiatky Jana Kušniera a Miroslava Kordoša položením venca na hroby na cintoríne v Bánovciach nad Bebravou deň pred samotným konaním memoriálu.